Dnes syrová roláda, ako ju robím ja. Budeme potrebovať 300 g syra, 3 syrokrémy, maslo, prepeličie vajíčka, kápiu, cibulu, papriku, šunku a bylinky. Syr dáme do horúcej vody a varíme, pokiaľ nezmekne. Takisto dáme variť aj prepeličie vajíčka. Medzi tým si nakrájame všetko potrebné na roládu. Všetky nakrájené suroviny dáme na roládu a pokúšame sa ju stočiť. Nezabudneme pridať aj natvrdo uvarené prepeličie vajíčka. Roládu stočíme, zabalíme ju do alobalu a dobre utlačíme konce. Dáme stuhnúť na 24 hodín do chladničky a potom môžeme krájať. Prajem dobrú chuť.